Máme tu ďalšiu hru a tým je dneska Doors po slovensky. Dvere. Je to first person hororovka, v ktorej musíte prejsť veľa miestnosťami a dverami a zároveň sa musíte vyhnúť entitám, ktoré sa vás pokúsia zežrať. No a tu už je malá ukážka z gameplaya. Vždycky, keď idem hrať Doors, vždycky idem tam, kde sú 4, lebo ja sa bojím hrať takto hry sám. Nice, dobre. Ja nechcem sám. Kámo, mňa to dalo samého. No tak fasa. Ja som vždycky bol taký, že proste niekto to za mňa urobí, nebude tu nejaký kľúč. Je jasné, tu je kľúč. Ja len viem, že keď niečo ide, tak že mám sa schovať. To je asi všetko. A, dobre, nejaký pavúk. Neviem, nič tu nie je takého, takže asi idem ďalej. Neviem proste, idem a my ja len idem. Tu je baterka. Ja neviem, čo to je. Fakt nemám pár ľudia. Ja pozerám všetky šufle, ale nič tu nenachádzam, niečo rozumné, takže ideme ďalej. Zatiaľ to vyzerá, že to je taká celkom pohodičke hra, takže uvidíme, čo nás čaká ďalej. Nič tu nezaujímavé. Ja tu nemám zapnutý zvuk, takže to je o dosť horšie hrať. A záchod tu je, no môžem spláchnuť, vybavené. Osobne si myslím, že už tá príšera, čo má prísť, alebo tie entity, reálne už to bude. Ale neviem, ideme ďalej. Prešli sme celkom dosť dverí, písací stroje. Ja neviem, že koho to bol nápad, že to hrám bez zvuku. Reálne, že nič nepočujem, takže podľa mňa, že tu je ešte dosť zaujímavé. Pojenov mám dosť, to neviem na čo je. Ideme ďalej. Ajajajajaj. Tu už je trošku cítiť závan, že nebude to úplne v poriadku. No. A som došiel. Pasa. To je tak, keď to hrám bez zvuku a potom sa čudujem, že niečo ma dobehne. Prvý dojem série je veľmi dobrý, nie je to žiadna cash grebovica ani nejakej brain rot. Čo sa týka farmenia, tak je to také, že sa ponoríte do tej hry a chcete sa dostať cez čo najviac dverí, ale nie je to úplne také, že by ste tam museli farmiť nejaké coiny alebo niečo, aby ste sa dostali ďalej. Takže v celkom hodnotení dávam tomu 9 z 10. Ten jeden bodíček strhávam za to, že jak tam bol ten jumpscare, tak som sa pošťal a musel som si meniť trenky, ale to nikomu nehovorte.